so mnou, ja si tam pekne vyvediem až na dnu. Vydala mamka za širokú vodu. Vydala mamka za širokú vodu. Ty som nechodila, budej na žalobu. Vydala mamka za širokú vodu. Ty som nechodila, budej na žalobu. A ja tú vodičku dokola obedeme. A ja tú vodičku dokola obedeme. Bez srdcej mamičke i na žalobu pôjdeme. A ja tú vodičku dokola obejdeme. Bez srdcej mamičke. Si on skromnom príbytečku. Nuž teda, až máte, drahá mamička, nejakú nevestičku na výdaj, ukážte nám. Ukážte nám, či tu je. Prejdite do izby. Poďte, nech sa páči. A uvidíme, či je, nevieme. No, tu nemáme za tedy žiadnu. Poďte, nech sa páči. Svadobní rodičia ženicha, svadobní rodičia nevesty, aj tento drobček malinký. Jasné, ona patrí k nám, Áno, jasné. samozrejme, že patrí k nám. Jasné. No. Poďte sem. Áno, No, daj teda tú nevestu. prichádzame len jednej jedinej veci. Ak tu je nejaká nevestička, súdca na výdaj, ktorá sa Palinovi zapáči a s láskavým dovolením rodičov si ju môžeme potom zobrať, tak nám ukážte, prosím vás pekne. Čakáme, prišli sme v celom sprievode v tejto jednej záležitosti. Čakáme. Áno. A na dobre sa čaká, a jak sa hovorí, kto si počka, ten sa dočká. Oni nie ešte isté. Baví. Ideme, áno? No, máme tu pod plachtou Áno, nejakú máme v schovanú. bielom. No, biela plachta je, Áno. ale čo sa za to bielou plachtou skrýva? Už teda dajte plachtu preč a uvidíme. Je tu Je to krásna ona? družička, poď medzi nás, ktorá sa volá? Barborka. No, má má čelenku, šaty nie sú svadobné a tak ďalej, ale nepasuje nám vek, Pálko, je ešte primladá. Áno. Je ešte primladá, ale za družičku ťa bereme a pre teba si, koľko máš teraz ročkov? 11. Takže pre teba si prídeme za 7 rokov. Za 7 rokov si prídeme pre teba ako pre nevestu, dobre? No tak ukážte nám teda, milá rodinka Počeková, ešte nejaké iné nevestičky, až tu ešte máte, alebo družičky podľa možnosti, aby sme si mali z čoho vybrať. My za tedy... Ja vám nestačím? Nie. No bereme aj vás, No, bereme aj vás, ale od toho je tu ženich, aby ten povedal konečné slovo posledné, že či áno alebo Možno, nie. že si to aj na poslednú chvíľu rozmyslí a povie, že Nie, áno. Danilo krúti hlavou, povedal, že nie, tak sa na nás neurazte, prosím, ale čakáme nevestičku. Lebo ona je stále slobodná. Áno? Áno. Dobre vedieť. Není som, neklam. No, tak máme ešte nejakú nevestičku tu v tomto domčeku, v tomto byte. Tu vám mám zakrieť? A Či nie? nie, nemusíte. Dobre. Nemusíte. No, áno. No, tak toto sa nám rysuje veľmi pekne, toto veľmi pekne. No, ale Pálko, ty vyberáš dneska je tvoj deň svadobný, tak ako som to povedal u tvojich rodičov doma, dneska je rada túto sobotu na teba. Máme tu krásnu nevestičku, nádherná. Pálko, povedz, či toto je tá tvoja práva vyvolená Nikolka, ktorú chceš, aby sa dneska stala tvojou ženou. Áno. Nech sa páči, odozdaj svadobnú kyticu, samozrejme aj s boskom. Áno, no a teraz, Nikolka, pýtam sa aj teba, či toto je ten pravý muž pre teba, ktorý ťa bude milovať a ctiť po celý tvoj život, s láskou príjme deti vaše spoločne a tak ďalej. Bude sa o teba starať najlepšie ako vie. Či si presvedčená v tom duchu, že toto je ten správny muž pre teba? Nahlas? Áno. Áno, takže súhlasila aj ona, takže ja ti podržím teraz kytičku. No a pripni Pálkovi pierko, ale pripni mu ho poriadne, aby vydržalo stáť až do polnoci, pretože do polnoci ho bude potrebovať a potom sa bude snímať pri začepčení.
Tak, Tu, či? na ľavú stranu, ľavú. na ľavú, áno. My chvíľočku počkáme, lebo to je trošku také komplikovanejšie teraz. Tak, Lebo je také aj hrubšie aj dostať, že hrubšie, to tak... áno. Dobre to tam zapíň, aby to nespadlo. Výborne. Má to nacvičené, počúvaj, keby to robila každú sobotu. No, to cvičili. No, drahí snúbenci, teraz je ešte rada aj na vašich rodičoch, pretože tí vás vychovali, tí sa starali o vás s láskou a tak ďalej až do dnešného dňa. Takže na to, aby ste sa vy mohli dnes zosobášiť, aby ste už z kostola išli ako muž a žena v jednej rodine, takisto musia aj oni súhlasiť. Takže ideme od rodičov nevestičky, pretože sme u nevestičky. No a pýtam sa aj vás, milí rodičia, či aj vy súhlasíte s tým, aby Palino sa stal mužom vašej dcéry Nikolky. Pýtam sa teda svadobný tatino teba, Ferko, súhlasíš? Áno. Pýtam sa takisto aj svadobnej maminy, Beatka, súhlasíš, aby Palino sa stal mužom tvojej dcéry Nikolky? Áno. Áno. A ešte raz sa spýtam aj vás, milí rodičia Karvajoviči, aj vy súhlasíte s tým, aby táto krásna nevestička Nikolka sa stala ženou vášho syna Palina? Áno. Ďakujem krásne. Milí snúbenci, drahí svadobní rodičia, všetci súhlasili, nikto neznesol žiadnu námietku, takže niekto tak zostane až do smrti. No a tak, ako býva dobrým zvykom na Slovensku každú významnú udalosť zapiť pohárom dobrej pálenky, takisto musíme spečatiť aj tieto pitačky, ktoré sa práve v tejto chvíli odohrali u rodiny Bučekových. A aby sme zapili to, čo tu bolo pred chvíľočkou povedané, všetci súhlasili, ženích, nevesta, svadobní rodičia. Takže ja v tejto chvíli poprosím svadobnú maminu, aby nám dala prípitoček a týmto my všetko slávnostne spečatíme. Ďakujem krásne, milí svadobní rodičia, ďakujem krásne ženích, nevestička, ste nádherní a určite, keď vyjdete von, určite budete zoženete veľký potlesk. Takže na to sa pripravte. No, až dovolíš, tak teda poponúkam ja. Áno. Nevestička, nech sa páči. Ženích, svadobná mamina, svadobný tatino, svadobná mamina, Bučeková, svadobný tatino, jeden pre mňa. Ak chce niekto zapiť vodou. Áno, až niekto chce napiť vodičku, môžete si kľudne zobrať. Áno, daj mi to. Drahí svadobní rodičia, milí snúbenci, Chceš vodu? Potom si na to pripíjam na vás, milí rodičia, že ste vychovali takéto krásne deti, že ste sa o nich starali až do dnešného dňa. Ale predtým ešte dovolte mi, aby ste sa vy, snúbenci, poďakovali svojim rodičom za výchovu, za to všetko, čo pre vás do dnešného dňa spravili. Takže až dovolíte, s láskavým dovolením, vypíme teda najskôr kalíštek. Na zdravíčko, na zdravie. Na zdravie. Pripíjam na dlhý a krásny život našich mladomážov. Ďakujem krásne. No a teraz je rada ešte na vás, milí snúbenci. Poďte pekne ku mne teraz. Svadobná kytica. Pálko, takto oproti vašim drahým rodičom. Tuto maminky, budeme sa pozerať. Vypustíš od tie hodinky. No a budete opakovať po mne. Drahí rodičia, ďakujeme vám za život, Ďakujeme vám za život, za lásku, za lásku, za všetko to, za všetko to, čo ste pre nás do dnešného dňa urobili. čo ste pre nás za všetko do dnešného dňa urobili. Že ste nás radi mali Že ste nás radi mali a s láskou vychovali. a s láskou vychovali. Zo srdca ľutujeme Do srdca Zo srdca lutujeme každé zlé slovko, každé zlé slovko, myšlienku či skutok, myšlienku či skutok, ktorým sme vám spôsobili zármutok. ktorým sme vám spôsobili zármutok. Preto vás, drahí rodičia, prosíme, Preto vás, drahí rodičia, prosíme, aby ste nám aby odpustili ste nám odpustili a svojim rodičovským a požehnaním svojim rodičovským požehnaním nás do manželského života náš do manželského života vyprevadili. vyprevadili. Ďakujem krásne. Toto bolo treba povedané, pretože tých prebdených nocí, odkedy ste sa narodili, bolo strašne veľa. Rodičia sa vás starali a vychovali vás v najlepšej láske a v najlepšom vedomí, aké dokázali. Takže toto je neoddeliteľná súčasť odobierky. Ja teraz poprosím svadobných rodičov, aby dali svoje požehnanie rodičovské znakom kríža a boskom
aj ženíchovi, aj ženíchovi, aj neveste. Nech sa páči. Ďakujem krásne, drahí rodičia, milí snúbenci. No a mne nezostáva nič iné, ale prehlásiť, že pýtačky u Karvajových a Bučekových prebehli v absolútnom poriadku, regulérne podľa zákonu starejších Slovenskej republiky. Takže je najvyšší čas, aby ste sa ukázali ostatným svadobným hosťom. Nech sa páči. Vieš posledné docením. Karvajová, môžem vám potvrdiť, že všetko sa podarilo úspešne na prvý pokus. Nevestičku nám dali, poďte bližšie, aby ste počuli. Poďte bližšie. Dali nám mu na prvý pokus bez akýchkoľvek okolkov, pretože nevesta súhlasila, ženich súhlasil, rodičia z jednej strany súhlasili, z druhej strany súhlasili, nevznikla žiadna prekážka. Takže nech sa páči, dovolte mi, aby som vám ukázal ženicha a nevestu a privítajte ich prosím veľkým potleskom. Poďte, nech sa páči. Ja poprosím teraz, aby sa pripli svadobné
4:30 pomaly a 10 minút najvyšší čas, aby sme sa odobrali z prívode tu do rímskokatolíckeho kostola tu vo Šanoch, kde o malú chvíľočku sa bude konať slávnostná svadobná omša. Snúbenci. A požiadavka snúbencov bola taká, že pôjdeme do kostola peši, je to kúsok, je pekný čas, treba toho využiť. Takže len taký malý organizačný pokyn, ak dovolíte. Prvý samozrejme pôjde ženík so svadobnou lavinou, tí pôjdu prvý v sprievode, za nimi pôjdu družičky, za nimi pôjdu ostatní svadobní hostia. Páni pôjdu naľavo, dámy pôjdu napravo, takže páni pôjdu na ľavej strane, dámy pôjdu na pravej strane a úplne v samotnom závore pôjde naša nevestička so svadobným tatinom. No a tieto malinké družičky, tieto pôjdu pred nevestičkou. Vy pôjdete pred nevestičkou, áno? Dobre, vy pôjdete pred nevestičkou. Takže poďte vy, svadobní hostia, tuto sa zoradíme, poďte, nech sa páči. Samozrejme, prvý ide ženík, Pálko, poď. Do Pálko, ty ideš sem na pravú stranu, máme taký sem na ľavú. Áno, poďte ešte trošku sem bližšie. Tak, výborne. Poďte ostatní svadobní hostia. Poďte na spoločnú fotku všetci, poďte aj vy, poďte, nech sa páči. Tobi, poď tu, tuto poď. Ešte sa trošku sa stlačte k sebe. Tak, ešte trošku sa potlačte. Dobre. Aby sme... Poďte trošku sem bližšie, tak, výborne. No, tak sa dá. Chlapi, fotíte to? Áno. Áno? Tak idem aj ja teda do záber. No. Môžete aj zakývajte. No, zároveň. Dobre, ďakujeme krásne. Mám pre vás dobrú správu, že do sály to nemáme ďaleko, len asi možno 30 metrov. Viac fotík som robil. Poď, no. Sei la mia donna, la forza delle onde del mare, cogli i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato
toto bol úvodný prvý tanec našich novomanželov, kľudne zatlieskajte. No a v tejto chvíli som poprosil všetkých salónnych hostí, aby prišli sem na tanečný parket, poďte, nech sa páči, aby ste mali tú čest zatancovať si so ženíkom a s nevestkou. Takže nech sa páči, Veľko, daj nám tam niečo ľudové. No a my ideme, takže nech sa páči, poďte všetci, aby ste si vystriedali aj ženíka, aj nevestičku. Poďte, nech sa páči. Pozývam všetkých na tanečný parket. Poďte, nenechajte sa nutať, nech sa páči, poďte, aj vy, aj starší, všetci, poďte. Áno, takto vedíme, kruh spravíme, ideme na to.
Prvý záležte spolu. Prvý res, áno. Tak. Výborne. Tak. Áno, už sa to krája, výborne. Dobre. No a už teraz je to ako gazdinka. Až ti to pôjde lepšie s týmto nožikom, potom s týmto výrobkovým. Justiš? No a... Dobre, ten malý tu orange. No, s týmto pôjde lepšie, výborne. Výborne. Pálko, stane smavine. Nech sa páči. Svadobná mamina, prvý kúsok torty ide pre vás od vášho syna, nech sa páči. A my budeme pokračovať krajami ďalej, takže Nikolka môžeš krajať ďalší kúsok. Ten pôjde svadobnému tátovi zase z druhej strany, to znamená tvojmu synovi. Tak, výborne, toto sa to. No, čo kraješ to? Dobre, tak. No, poď asistovať. Dobre, svadobný tatino je tu za vami, môžete nejť na uroznať tortu. Jožku, Ferko, nech sa páči, tortička. No a ideme ďalej, ešte mám svadobného tatina. Ale ty to. No a ešte raz hovorím, kto má chuť na tortičku, len zdvihnite ruku, len povedzte, áno, ja chcem. Hej? Dobre, výborne, krajame ďalej, ideme z kraja. Počkaj, Minka, najprv dáme. Dobre. Dobre, si osobne, nech sa páči. Teraz si aj mladej dáme tortu. Áno, jasné. Tortičku. Nie. Ide tu do kraja tortu, dámy, tortu. Áno, výborne. Dobre, páni mi tortu. Je? Máš? Dávaj. Dobre. Pálko, prebehni to tady ako po stoloch. Kto má chuť, nech si dá. Mononinka hovorí. No jeden kúsok potom nechajte aj starejšie. Aj starejšie je na sladké, jedno na ňom ide.
tej hlavke, našli sme. Našli sme ho na tej hlavke nosený. Teraz bude tu pred nami zložený. Nevestička moja milá, už prišla táto chvíľa. Keď sa teraz spýtať mám, či si dáš hlávku sťať alebo vienok sňať? Hlávku sťať. Ešte sa ja svojej mamky spýtať mám, či ja s nimi spolu v dome bývať mám. Nie ceruška, nie živúka, nie slobodou. Koho si vyvolila, ten s tebou, Nevestička moja milá, už sa ťa pýtam po druhýkrát, či si dáš hlávku sťať alebo vienok sňať? Hlávku sťať. Ešte sa ja svojho otca spýtať mám, či ja s nimi spolu v dome bývať mám. Či je ceruška, nie Nikolka, nie so mnou. Koho si vyvolila, ten s tebou. Nevestička moja milá, pýtam sa ťa a po tretí a posledný krát, či si dáš hlávku sťať alebo vienok sňať? Vienok sňať. Tak sa mi to páči. No žličky moje, konajte si svoju povinnosť. Dolu, dolu, môj vienoček zelený, nebudeš nože na mej hlavke nosený. Ako všetko prebaví náš marného, čo mu není v celom svete párneho. Dolu, dolu, môj vienoček zelený, nebudeš už na mej hlavke nosený. Nebudem plakať. Ako všetko prebaví ho šárneho, čo mu není v celom svete párneho. Dolu, dolu, môj vienoček zelený, nebudeš už na mej hlavke nosený. Moje dievko zelené, nebudeš už na kabáci nosená. No milí moji zlatí, ale predtým ešte ako sa z vás stanú mladý gazda, mladá gazdina, je potrebné, aby ste splnili gazdovskú prísahu, ktorá sa skladá presne o polnoci v ten deň svadobný, aby z vás sa mohli stať mladý gazda, mladá gazdina. Takže ja ťa, Zuzka, poprosím, podaj mi prosím takú červenú kapsu tam vzadu. Tam je slávnostná gazdovská prísaha, ktorá sa o malú chvíľočku sem donesie. Ja vám budem prečítavať a vy budete opakovať po mne. Artikulácia dobrá, Pali? Áno. Povedz raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Výborne. Áno, ďakujem krásne. Momentík. Počkaj sa tu.
Takže vážení, budete opakovať po mne, budeme gentlemani, ideme najskôr od nevesty a pôjde to pekne aj na mikrofón. Takže ideme na to. Moja milá nevestička, budeš opakovať po mne. Potrebujeme ešte jednu varechu, poprosím ťa doniesť z kuchyne varechu, pretože budeme prisahať na varechu, tak aby bolo všetko košer, všetko presne podľa poriadku a tak ďalej. Takže počkáme ešte na varechu a ideme na to. Momentík, popravíme klobúčik, aby ti to pekne sedelo. A už sa na varecha nesie, Zuzanka, prosím ťa, odovzdať nevestičke. Ďakujeme krásne. Tak, ideme na to. Nikolka, aj ty, raz, dva, tri. Raz, dva, tri. To je jasné, výborné. Takže ideme na to. Prisahám na túto varechu. Prisahám na túto varechu, Že budem robiť neplechu. že budem robiť neplechu. Že si budem muža vodiť do šenku. Že si budem muža vodiť do šenku. Každý deň mu do roboty chystať pálenku. Každý deň mu do roboty chystať pálenku. Pane, to tu závidíme, toto počúvaj. A keď budem môcť, A keď budem môcť, aj svokra vybijem. aj svokra vybijem. A keď budem mať trápenie, A keď budem mať trápenie, sama do šenku pôjdem. sama do šenku pôjdem. A tam sa pod obraz Boží opijem. A tam sa pod obraz Boží opijem. Už len jedno, tak mi Varecha pomáhaj. Už len jedno, tak mi Varecha pomáha. Veľký potlesk pre našu nevestičku, z ktorej sa práve v tejto chvíli stala mladá gazdina. No a Pali, to isté čaká aj teba. Takže ideme na to, nesmie sa. Ideme na to, Palko. Momentík, máme tu ešte metlu. Zabudeme sa na metlu. Pali, ty budeš prisahať na túto metličku svadobnú. Páči sa, ideme na to. Prisahám na túto metličku, Prisahám na túto metličku, že si ňou budem byť svokričku. Prísaha je prísaha. Prisahám. Dobre, tak daj, že si ňou nebudem byť svokričku. Nebude si byť svokričku. Vidíš, ak ťa ľúbi, vidíš to? Veľký potlesk, dámy a páni. Keď mi bude brániť, svokra vodiť do pivnice, ukradať vody do pivnice, kde mi žolnú slivovice. život slivovice, Že budem doma sedávať, že bude doma sedávať, ženičke lásku vyznávať. ženičke lásku vyznávať. Tak mi medlička pomáhaj. Tak mi metlička pomáhaj. Ďakujem krásne, veľký potlesk pre mladého ženicha, z ktorého sa práve v tejto chvíli stal mladý gazda, mladá gazdina. No a tak ako to bolo vždy, keď sme niečo vážne dneska riešili a spečaťovali, takže bude tomu tak aj teraz. Máme tu príbytok, k tomu potrebujeme skladbičku Jaká je to pekná ruža, keď poboská žena muža od skupiny Profil, takže nech sa páči, nalejte si aj vy do svojich pohárov, pretože budete sa pripíjať s nimi. No a my tu máme nachystané 3 poháriky, jeden pre ženicha, druhý pre nevestu a tretí samozrejme pre mňa. Takže takto krásne, ideme pekne gentlemensky, nevestička, ženich, nemusíš, áno, a jeden posledný pre mňa. No, takže Ferko, ja ťa poprosím, skladbička. Jaká je to pekná ruža, keď to boská žena mu láska. Jaká je to pekná ruža, keď to boská, postavíme sa, opa. Jaká je to pekná ruža, keď to boská žena mu rúža. Jaká je to pekná ruža, keď to boská žena mu rúža. Krajšia je jablčka, keď poloská praje. Áno, Zaničko!
Trika to dá jeden veľmi taký, jedna taká milá záležitosť, volá sa to svadobný kvíz. To znamená, že bude sa vám pýtať otázky, najskôr ženicha, potom nevesty, alebo teda naraz sa vás bude pýtať. Vy si vyzujete topánočky, obidve, jednu dáte partnerovi, jednu si necháte svoju, jednu budeš mať svoju, jednu budeš mať Nikolkynu, takisto Nikolka jednu bude mať svoju, jednu bude mať partnerovu. Sadkáte si proti sebe, ja vám tie stoličky takto pekne otočím, takto k sebe, tak, výborne, takto, áno. Sadkajte si, aby ste nevedeli, kto bude ako hlasovať. Vyzujte si topánky, konečne taká pohlava, obidve, Pálko aj ty, aj jednu, aj druhú, áno. Tak, a ja to teraz takto pomiešam. Takže, Nikolka, ty budeš mať jednu svoju, jednu Paliho, jednu budeš mať svoju, tak. To nevadí. Pali, ty zase budeš mať dve práve, jednu takú. Drž obidve v ruke, No, a ja sa vás teraz budem pýtať otázky. Vy, keď si budete myslieť, že odpoveď sa týka z nevesty, dvihneš nevestinu topánku. Keď si budeš myslieť, že odpoveď sa týka ženicha, dvihneš ženichovú topánku. Každá otázka je spoločná, áno? No, takže dámy a páni, veľký pozor, ideme na to. Otázka číslo 1, pozor. Kto je temperamentnejší a radšej sa zaváva? Hlasujeme? No, Pali, hore ruku, aby to bolo vidieť. A myslím, že je to vzájomné, že sa zavávajú obidvaja naraz a to sme veľmi radi. Otázka číslo 2, pozor. Kto je taký, ja by som povedal, trošku taký hašterivejší, že si povie, just bude po mne. Po mojom. Dobre, môže byť aj takto, aj jeden, aj druhý, áno. Dobre, otázka číslo 3. Ideme trošku k takým praktickým otázkam. Kto je lepší kuchár, kto vie lepšie navariť? Veľký potlesk, lebo toto väčšinou toto nevydávajú ženy, ale teraz si pýtam, takže máš bod, máš veľký moc, si robí kuchár. Budeme sa tešiť, keď nás niekedy poznáš na guláši, ktoré budeš robiť a tak ďalej. Ďalšia otázka, pozor. Decka, zapchajte si uška, takto si zapchajte uška. Zapchajte si uška, tak zapchaj, tak. Otázka číslo 4, to už je taká otázka po polnoci. Že kto sa radšej, jak by som to tak povedal, tak kulantne, techtle, áno? Šmajchluje, áno, to je ten výraz. Kto sa radšej... No, Pali, hlasuj. Nepozeraj, hlasuj. Kto sa radšej... Výborné, toto sa bude taká vzájomnosť. Toto bude fungovať. Dobre, ďalšia otázka, pozor. Kto je viacej unavený a kto dnes poslal bez skôr zaspí, kto bude totálne KO? Toto majú jasno. No a v tejto chvíli ja dávam priestor ešte aj publiku, takže kto má chuť sa niečo spýtať, môžete hocičo, dneska máte tú možnosť. Kto sa chce niečo spýtať, prihláste sa, poďte sa opýtajte. Dajte otázku. Hociako, to je jedno. Kto bude mať Kto bude mať v rodine kasku? To je dôležitá otázka. Kto bude držať poplatnicu? Až to otočíme, prídeme. Kto bude držať poplatnicu? Pálko, dobre, je to chlapská ruka? Otočím to. Áno, aj sa hovorí, Pali, ty budeš tá hlava hodiny, ale Nikolka bude ten krk, čo bude s tým krútiť. Ďalšiu otázku, máme ešte nejakú, páni muzikanti, vy, otázečku nejakú. Svadobní hostia, máte príležitosť spýtať sa. Tak, aspoň tak. Nedobrá to. Ale... Niekto? Nič? No, takže v tejto chvíli, dámy a páni, milí Kazina, v tejto chvíli vaša úloha končí, kvíz je splnený, ja myslím, že ste zodpovedali celkom pekne, že ste si tak striedali veci a to znamená, že to bude veci veľmi tak pekne fungovať. My vám to samozrejme prajeme a želáme a prajeme vám krásny a šťastný spoločný manželský život. Na zdravíčko, na zdravie a veľký potlesk. No a v tejto chvíli sa už môžete obuť každý do svojich, lebo ináč by to asi ani nešlo. No a my budeme pokračovať zároveň ďalej, takže ja ešte raz tak stále, ale to tak stále. A on keď spraví zle, číva na vidieť. Samozrejme, mladému gazdovi a mladej gážovi, tak na zdravíčko, na zdravie. Keby spraví toto gážovi. Koniec.
Daj si Fabzu. Dáme voľa. Keby si ujedli, špinavý dádek. Dokopili na sopňu, smrdia budú a teď na sopňu cigáni, však oni to cigáni pekli. Týždeň raz sa kúpku. No. A to pán gníjové nohy, plesnivé nohy majú. Ja teraz to neprekám. Ja budem šalky, že sa na to mať Ja viem, čak ja som tiež robil s nima. Ocet, čistý ocet. ale ten... A dobytky od toho. Pana mi hovorí, Tade na želanie pre nášho brata, pre Minasa a pre jeho životnú lásku. A pre cirku Brnikovú. A zároveň také manžela. Pre Pána. Oh
Když